že ľudia ideme tam, kde rozprávajú, že tí chudobní žijú a nemajú nič, ideme tam, dobre, no. No tak vy ste tá Viktória Turková, čo bývate tu. Jej, toto čo je za dvere? Tu také dvere máme. A kde máte stoličku, alebo také niečo? Nemáme to, bo všetko Vy zobral. tu bývate? Všetko zobral ten gej. Ak sa poveda, ten Vy tu bývate, hej? Tu máme všetko, nemáme tu ni kábel, nie čas pijeme toto, pijeme malinovku na peniaz, toto sme robili na peškáku. A kde máte tam, kde spíte? No tak nemáme tu postel, tu na zemi, tu sedíme, ležíme. Hej, tak to robíme. A to tá čo, Andra, že... Toto handel, či na otieranie, či na umývanie, toto, budeme toto sa umývanie, tak to dáme. Tu máme Takže také vy- diery, vecice, tu máme diery, aj tu, všetky patyky tu chodzi vonku. Ja, Tá tak... zima je tu, pozrite tu, vetrofik vietar a všetko